ale my máme ťažkú pohodu. Dnes je pekný májový dátum. Je 10.5. a my tu opäť po roku ráni v Sirníku. No a máme tu nejakých 120 jazdcov, takže ťažká pohoda a poďte si užiť s nami. Try to tie you down, but don't let it get the best of what you're good at now. Ignore the voices that rub off and leave you sorrow bound. Go out and get yourself in trouble, bring the sirens round. Come on, forget about the trouble, come on. Don't care about the trouble, come on. Forget about the trouble, it'll be gone tomorrow, come on. Fanúšikom Juraja Popoviča, no a konečne po roku ho máme opäť v sedle a sme z toho veľmi radi. Juraj, čo ťa inšpirovalo opäť sadnúť na motorku? Inšpirovala ma jazda na Supercrosse v Košiciach, kde som zistil, že mi to fakt chýba. Tak sme skúsili kúpiť 450 a začali sme jazdiť. K tomu prišiel nový tím, Lumart, za ktorý jazdím už aj dneska, ktorým sa chcem poďakovať za podporu a dúfam, že zajazdím čo najlepšie. No tak na to sa my spoločne pozrieme. Držíme palce. And if you make a mistake, don't make the same one twice. Well, you can breathe a little easy once you're out of the vice and roll on with the rest just like you roll them dice. And come on, forget about the trouble, come on. Don't care about the trouble, come on. Forget about the trouble, it'll be gone tomorrow, come on. Dnes sme tu s pánom Petrom Snižíkom, hlavným organizátorom MX Team ST Hraň. Vy sami jazdíte, ako vy si užívate túto prácu? Užívam si ju vlastne dneska tak, že aj keď sme unavení po tej príprave, lebo tá príprava je ťažká, to v podstate tu pracujeme 3 týždne v kuse pred pretekom, ale myslím, že tá trať je dobre pripravená, samotní pretekári si ju pochvaľujú, no a ja si ju užívam takisto, takže verím, že dosiahneme aj nejaký ten výsledok. Takže čaute, mám tu Jarka Dubovcího, jazdeceho s číslom 9. Tento chalán nám prestúpil k juniorom, má silnejšiu mašinu 125-ku. Tak Jarko, jak sa ti jazdí túto sezónu a tvoje plány? Jazdí sa mi celkom fajn na tej veľkej mašine. Je to silnejší stroj, 125-ka už naozajstné. Takže je to zmena. Je to taká naozajstná motorka už. Čo preteky? Tak preteky, tak jazdím majstrovstvá Slovenska. Pôjdu aj nejaké medzinárodné alebo zahraničné preteky. Chceli by sme ísť na český majstrák. Takže sa oťukáš a rozbehneš to tak ako vieš, poriadne a rýchlo, na plný plyn. No, budem tak ti budeme držať palce. Forget about the trouble, come on.